Tempe. A znovu vás vyzývame o zvýšenú opatrnosť na trati, okolo trati, aj napríklad pri vystavených trofejách. Ďakujeme pekne. Na trati sledujeme ďalšieho účastníka. Mobilnícka Žura ani teraz nenašla svoju obeť. Kto by si chcel zakúpiť pamiatku na túto akciu, sú na predaj trička s logom Kobylníc a s logom majstrovstiev Slovenska v jazde domácky vyrobených traktorov Kobylnice 2016. Išlo tam už hore? Hej, dá. Ja už nestihneš. Teraz sú rýchlejšie ako traktory. Však bude čakať na ďalšie. A ja čo to chora nechodí hore, že si už teraz ide? Tak, na trati máme ďalšieho účastníka, to už viete. Počkáme, než sa vráti spoza horizontu. Čo si videla? Tak, blíži sa ku Kobylnickým Žurám ani trojka, ani dvojka. Nič ho nezastavilo. Cez to predné okno vidí úplne všetko. Teraz to bolo úplne jasné. Naozaj stojíte za tými páskami. Človek nikdy nevie. Tak, zadriftovaný koniec. Vôbec nie je špinavý. Všimnite si, fúrik musí byť zaparkovaný v smere jazdy. Čo je v poriadku. Tak už teraz len klinec. Zotrieť blato z očí. Klinec je tam. Výsledný čas zapíšeme.